Ahoj, zdravím všetkých fanúšikov kanálu Savalien, moje meno je Savalien a vás vítam pri ďalšom videu. Tentokrát je to ale z trošku nevšednejšie hry a je to hra Juro Janošik. Túto hru som našiel na Steame, momentálne bola tuším zľave za nejaké 4 eurka alebo tak nejak. A je to slovenská hra. Dokonca vyhrala nejaké ocenenia momentálne toho roku. V Česku, v Brne vraj bola nejaká súťaž hier takých československých a vraj to vyhralo zo pár ocenení. Mňa tá hra zaujala a povedal som si, že keďže je Juro Janošik taký náš národný hrdina, tak by bola sranda si trošku zahrať. Prekvapila ma tá hra, vyzerá veľmi zaujímavo. No a povedal som si, že aspoň jedno videjko skúsim, ak sa vám to bude páčiť, tak kľudne môžeme viac, lebo tá hra je zaujímavá. Ja už som si ju skúšal, či to funguje všetko, ovládanie a tak ďalej, no ale teraz si dáme novú hru. Áno, chcem začať, dáme si na normál. Tak sú tu nejaké texty a tie vám budem čítať, ja nech nemusíte vy. Juro Janošik sa narodil v roku 1688, vyrastal v dedine Terchová, vtedajšie kráľovské Uhorsko, dnes Slovensko, okres Žilina. V 17. storočí to bolo dosť divoké miesto pre život. Táto oblasť bola svedkom násilného reťazca proti habsburských povstaní, ktoré viedli k rozšírenej neistote a nestabilite územia. Nemecký panovník Jan Jakub Löwenberg získal kontrolu nad Terchovou a niekoľkými ďalšími okolitými dedinami. Jeho absolutistický štýl panovania prispel k vytvoreniu siete povstalcov a zločincov, ktorí sa odmietali podradiť a uprednostňovali žiť podľa vlastných pravidiel. Juro Janošik sa v roku, no tu je to po česky, neviem prečo, Juro Janošik sa v roce 1711 stal vúcem zbojníku. Táto banda se ve Zlaté Éže sestávala z 12 zbojníků, pocházejúcich z rôznych míst dnešního Slovenska, Polska a Českej republiky, čiže niečo aj pre našich bratov Čechov. Ja to budem čítať asi po slovensky. Špecializovali sa na prepady bohatých obchodníkov a i dám. Janošik a jeho chlapci sa tešili veľkej obľube medzi miestnymi obyvateľmi, ktorí im často pomáhali skrývať sa pred zákonom, keď im hrozilo dopadnutie. Túto obľubu a slávu získali tým, že sa delili o časť ich koristí z prepadov. Zlaté prstenie pre mladé dievčatá v krčmách, kožušinové kabaty pre tvrdo pracujúceho kováča, ozdobená dýka pre mladého chudobného dedinčana a tak ďalej. Tieto činy prispeli k zrodu nesmrtelnej legendy o Jurovi Janošikovi, zbojník, ktorý bohatým bral a chudobným dával. Tomáš Uhorčík bol jedným z najlepších vodcov zbojníkov a najlepším priateľom Jura Janošika. Keď sa Juro dozvedel, že jeho priateľa dolapili pandúry a uväznili v niektorom z mnohých hradov na Slovensku, rozhodol sa, že ho nájde a oslobodí, aj keby ho to málo stať život. Prvým hradom, v ktorom sa Juro pokusí nájsť uväzneného priateľa, je hrad Strečno. Snáď ho tam nájdem, ak nie, aspoň vyzbijam zo pár zlatých a rozdám ich dedinčanom. No a tu sa začína náš príbeh. Hra má takúto minimalistickú, ale veľmi peknú grafiku. Pohybujete sa klasicky VASD, potom tu sú nejaké útoky, toto je moje približenie, shiftom máme sprint. Ja sa zasekávam, som teraz veľa čítal a toto máme. Nachádza sa na mini verzii krajiny Slovenska. Každé miesto s príslušným názvom, napríklad hrad Strečno, reprezentuje level, do ktorého môže vstúpiť, jasné. Tu je tábor nejaký Orava, ale tu nám chýbajú suroviny. Počkaj, dáme prečítať text. Haló. Cedulka. Po založení tábora získaš 2 body na vylepšenia tvojich zručností. Na založenie tábora potrebuješ určitý počet dukátov, jedla, vody, dokumentov a oslobodených zbojníkov. Zvyšný chlieb, voda a mince sa z ukončeného levelu automaticky presunú do tábora. Aha, čo vlastne nespotrebujem v leveli, tak potom ide sem. Jasné, nemám dostatočné množstvo zručnosti. Čo tu? Maxujeme tu zdravie, výdrž, rýchlosť a sila útoku. No tak ja budem mať damage, ak bude Janošik, ktorý môže kľudne ísť hrať toho Dooma.
No, máme tu pandúry veľmi slabí, je to prvý level, tak pandúry sú vlastne naši nepriatelia. Domy dedinčanov sú 3, tajné dokumenty 3 a uväznení zbojníci sú 3. Tých vlastne musíme vyslobodiť, dokumenty by sme mali nájsť a dedinčanov, tým máme dadačo, akože nejaký ten dukát. Tak, no poď. Jasne, nazbieraj 90 dukátov pre dedinčanov, výborne. Oheň nemôžem zapáliť, škoda. Môžem to rozbiť, máme mrkvu. Máme nič, ale tu máme chlebík. Po zjedení chleba získaš 50 zdravie. Paráda, no tak to máme nejak taký health potion. Ty kokos, ono asi to je trošku hlasnejšie, dáme si audio. Tak trošku znižím tie zvuky líška. Môžem uloviť líšku, ukáž. Útok z nízkou výdržou je slabší, jasné, že keď budem behať, tak mi klesá výdrž. Stamina, jasné. Jasné, nemôžem. No, nemôžem uloviť. Čo tu máme za tabuľku? No, so šprintom, jasné, sa vieš pohybovať rýchlejšie, no to vlastne už sme zistili. Tak, čo tu máme? Lano? Jak máš lanom, rýchlym stlačením E vieš zjazať ležiaceho pandúra. Aha, že ak budem klikať Ečko, tak ono ho to zviaže a on vydrží tak dlhšie. Jasné, ďalšie lano, lebík, parada. Tu máme prvého pandúra. Cik mu po hlave. Juro je dobrý zbojník. Juro nikdy nikoho nezabije, len ho omráči. Prečo? Na určitý čas. Najúčinnejšie je omračiť pandúra odzadu. A teraz keď klikám Ečko, tak ho to zviaže. Jasné, a vie ho rozviazať iný pandúr. Ale ja som za to dostal jeden dukat, keď som ho rozviazal. Tak, a teraz to vyšprint. Aha. Ja som mal malú výdrž a tým pádom toto nemôžem viazať, ja už nemám lana. Môžem im uhasiť oheň. Chlapci, čo, došli mám ohne. Jasné, energy nápoj, výborne, čiže na staminu. Aha, chlebík ešte. Chlieb by mohol mať trošku lepšiu tú grafiku. Ale aj tak tá hra je veľmi minimalisticky, akože graficky spravená, ale je to nádherné. No jasné, to najprv hádanko, ale ja najprv rozbijam tieto bedne. Tu nie je nič. Je lano, paráda, to môžeme zviazať nejakého pandúra. No a máme v hre rôzne takéto hádanky. Táto je veľmi ľahká, len zradiť čísla za radom a proste postupujeme ďalej. Hra sa nám uložila. A takýchto hádaniek je tu čoraz viac. Špeciálny útok ľavý shift, ľavie klik, keď sa nehýbeš a sú pri tebe viacer jasné. To je taký špeciálny šmach. Či kokos, to čo som dal za otočku. Jasné, aj teba môžem zviazať. Tak sa ten Juro smeje, keď takoho zviaže. Zhasíme. Či by som si gate podpálil. Aj vary si nepodpálim gate. Toto nemôžem rozbiť, nejakú zbraň lepšiu získať. Čo mám síce moju overpower valašku, ale... tak nič, ideme ďalej. Oni vlastne keď sú zviazaní, tak sa môžu z toho dostať, alebo nie. Keď ich teda nerozviaže nikto iný. A jasné. Čo to máme? Tu sú nejaké lana, tak... A mrkva, paráda, neviem na čo je mrkva, ale zistíme. A teraz máme jednotku. Nie. Jednotka. Dvojka. Ja, trojka, štyrka. Peťka, paráda. Mi nevral, že ja musím vlastne... Keď potrebujem 90 minci, tak potrebujem 90 tých pandúrov, akože takto.
zviazať, lebo mám zatiaľ iba 8 tých dukátov. Možno na tom hrade potom nájdem nejaké väčšie množstva dukátov. A jasné. Pravý klik myšo. A vynutne sa guľke. Jaký rol dal ten Juro? Kamo, tak Juro je akože most legendary. Ak máš náboje, môže strieľať z pištole. Jasné, máme tu jeden náboj. Pre výstrel presuň kurzor na nepriateľa a stlač koliesko na myši. Jasné. A... tu sa nedá nikde ísť. Huby nemôžem zbierať, zajaca určite nemôžem zabiť. Ja chcem ten špeciálny útok dať. Takto. No, ukáž, viažem aj toho druhého. A ja vlastne musím rozbíjať všetky tie bedne, lebo ináč nebudem mať dosť lána. Lebo mi tam na začiatku tedy došli lána. Vlastne, mne sa život nedoplňuje, ja musím normálne si to doplniť takto. Počkaj. Jednotka bola... tu tuším. Hej, tu je jednotka. Dvojka. Dajme tu môže trojka. Jasné, pandúry počas noci vidia na kratšiu vzdialenosť trojka. Tu je 4, tu bude 5 a dole už máme 6. No čo, pandúr, dobre sa ti tu leží? Keď sme, tak ty sa bojíš určite. On vážne povedal pomoc? Tak, no dobre, tak Juro nevie plávať. Dobre, že máme checkpoint. Lebo jasné, národný hrdina, neviem aký most legendary zbojník, ale nevie plávať. Toto o kopca sa mu išlo nejak ťažšie, ale... čo tu máme? Tu asi nič nemôžeme vyzbierať v tej dedine. Aha, tu máme dedinčana, ale nemáme dosť dukátov, lebo 30 dukátov musíme mu dať. 3, 6, 9, no. Podľa domov, tak len počítam, že keď v každom po 30. Tak, tu máme nejakého... dobre, to je asi normálny človek. Ahoj priateľu, ako sa máš? Ahoj zbojník, no už som unavený z práce na tomto poli. Ak by si v mojom dome nechal dukát alebo dva, veľmi by si ma tým potešil. Pravda, že priateľu, kvôli tomu tu som. Jak som trafil toho pandúra. Som sa všetko dať na šupu dole, ale očividne nie. Ahoj priateľu, ako sa máš? Opäť navýšili dane, to je šialenstvo. To je pravda, pokúsim sa ti pomôcť. Jasné. Však dane sa dvíhajú pravidelne, čo čakal. Tak rýchlo poviazať tých pandúrakov. No, ešte tohto zaviazať. Ja nemám lano. Ja nemám lano. Rýchlo daj mi lano. Tak, zviazaný, dobre. Neviem síce, aký dlhý čas oni vydržia zviazaný. No, alebo keď omračím tak nerozviazaného, že ho nechám len tak omračeného, tak aký dlhý čas mi to bude trvať, než vlastne on sa potom nejak uživí, alebo jak to nazvať. Ups, tak dobre. Ja som to chcel ale tam preskočiť, tam sú čestky. Aha, tu máme takúto hračku. Čiže jednotka. No bude tu dvojka. Dvojka, paráda. Trojka. Nespadne Juro. Trojka a štyrka je tam. Ty kokos, tak to som ani neviem, jak preskočil. To... ale dobre, ostalo mi to. Tak ja teraz musím preskakovať tieto. Štyrka. A peťka bude tu, neže? Au. Asi dám chlebík. A šestka, no a čo mi tým otvorí? Aha, tu na... do... joj. To ešte dobre, že mám neobmedzené životy, asi.
Pozor na zvonček, skúzvozný funkčný sklad ako pandúry použil na privolanie síl. Posil teda. A čiže to funguje jak zvončeky v Assassin's Creed. Ja sa môžem takto skovať z kriku. A pri preskúme objektov vieš nachádzať rôzne predmety, paráda. Aha, zvonček znefunkčnený. Ups. Jak kúka nevie, kde som, ja som sa utopil. No jasné, Juro, ty sa síce smeješ, ale... Dobre, našiel som lano, ja som čakal nejaké tie dokumenty, alebo poriadny cash. Alebo aspoň nejakú guľku do našej pušečky. Počkaj, teraz neviem kam ísť, či tu dole, či... A tu sa nedá ísť nikde, dobre. Aha, tam mám voľačo. Jasné. Tu viem prejsť takto. Ale najprv musím ísť teda hore stlačiť jednotku, potom dvojku, trojka bude tam. Tak toto je komplikovanejšie už. Hop. Na podíru ideme. Dúfam, že ti to neprederaví nohu. Tak, jednotka. Ja si myslím, že bolo jednoduchšie ísť to takto, na tú dvojku. Pusti ma, tak on má dubbing. Tí pandúry majú dubbing. Akože škoda, že táto hra nemá dubbing. A celkovo aj tie rozhovory s tými dedinčanmi tam. Teraz 4 je tam, 5 tam, sakra, a potom zas dole na tú 6 a zas výzor. Moc. Akože určite, ak máte radi takéto jednoduché v podstate hry, trochu hádaniek, trochu toho... Sakra. Jasné. Au. Ale, dobre, prišiel som na to, že to môžem... Au. Prejsť po tomto. Dvojka. Trojka. A teraz to nepokaziť s tou peťkou. A mohol by som si dať chlebík. No, šup. A ten pandúr už dlho to je zviazaný inač. Štyrka, peťka. Ešte dobré, že tu není nejaký damage, keď skáčem dole. Máme všetko, paráda. Hop, hop. Trošku zašprintíme. No, vysun to. Au! Uvolil som to preskočiť, no. Tak, ukáž mi nejakú guľku, aby som sejmal tam toho chlapca. Oni sú dvaja, he. Tak, rýchlo. A ono tu im ide čas, no, že jak dlho sú zviazaní. Takže si nemôžem tu zobrať nejakú tú zbraň väčšiu, že by to malo nejaké väčšie sekacie účinky alebo také niečo. Au. Tak ja si hovorím, že prebehnem to tak, aby ma to netrafilo. Ja som sa tak skrýl do kriku, že on nevedel. Jasné, no paráda. Tak to som aj nevedel, že to je možné takto. Dobre, tak tento ma odhalil, jasné, videl, kde som. Uväznení zbojníci sa nachádzajú v podzemí, na oslobodenie niektoré z nich budeš potrebovať čierny kľúč alebo bombu. Hej, pandúr. Ako zo zadu by som ho dal na jednu šupu, no. Akože by som ho omráčil. Ten nechápal normálne.
Jasné, tu je náboj. Tak, áno. Dve dokonca a chlebík. Tak ukáž rovno zviažem týchto dvoch pandurákov. Tak už máme 24 dukátikov. Dáme chlebík. Nemám pomoc. To je vtipné, jak ty pandúry. Pomoc, pomoc. Serus pandurák. Au. Tento ma trafil. Bomba, parada. Jasné, bombu vie zničiť prekážky, truhlice alebo nejaké uzamknuté predmety, výborne. Dokonca aj kľúč tu máme, strieborný náboj. Jasné, ak máš náboje, môžeš strieľať, jasné, toto sme už videli. Chlebík vezmem. Ešte aj oheňu asi, neviem, či za to niečo je. Tak trošku som tam počprintil, nech mi to nedá po čele. Tak toto som jak vykľučkoval, chlapci nevedeli. Jasné, dokument máme. Tak, ešte. Lano, lano, paráda. Zviažeme jedného, druhého, ešte máme jedno lano do plusu. Jaké pustí ma, nikto to nepustí. A môžem aj toto tu lano napríklad zobrať? Zo šibenice nemôžem. Jasné, a teraz tu do podzemia, keď pôjdem, vstúpiť. A tak tu máme ešte nejakých... Aha, dobre, tak už vieme, že tu sú nejaké takéto ešte... Nejaké ďalšie sú tu. Ďakujem ti, Juro. Nemáš za čo? Veď už truhla pripravená, chlapci. Aha, dobre, tak asi som nemal dať bombu tam, ale dostal som achievement bomber. Jasné, už je to otvorené. A tu je ten panduria, že som svojho človeka omráčil. Zoberieme lano. Výborne, zbojníkov máme všetkých troch, ale nemáme, máme iba jedné dokumenty. Kde by ešte mohli byť dokumenty? Ideme hore, no. Možno niečo bude tam hore. O, nie, ja som chcel chlebík. A som omylom dal energetický nápoj. Dal som si nejaký ten Red Bull. Juro teraz bude naspidovaný. Môžem aj tu im vyhasiť ohen? Nemôžem. OK, ale tam hore vidím nejakého špeciálneho. Nejakého generála, alebo čo to tam bolo. Taký mal špeciálny oblek. Tak ideme teda tam. Ešte dobré, že tu ten kľúč... Ty kokos. Ešte dobré, že tu ten kľúč pasuje. Lebo ja som tú bombu tam minul, jednu navyše, a keby tu trebalo bombu, tak som tento strážce rýchlejšie, silnejšie ako ostatný, má kľúč od hradu. A kde je? Čo, kamoško, na Jura nemáš. Čo, kokos, ten mal peniaze. Ten mal peniaze, toto, hej. Tu čo? Aha, to keď vylúštim, to sa dostane tam ku kľúču, OK. Tak ktorý je jednotka? Tento není. Tento není, takže to bude ten. Teraz tu máme dvojku, trojka bude podľa mňa tu, hej. Teraz tu máme sakra. OK, jednotka, dvojka, trojka. Štyrka. 5 a potom tu až 6. Tak a vypiť vodu. Juro, daj si nejaký ten aj chlebík ti dám. Tak hra uložená, paráda. Energy drink. Tak, šup, môžeme ísť naspäť. Máme zlatý a nejaký čierny kľúč.
zámky v podzemí a hrad. Paráda. Tak ja vám tu budem lupiť, vy si tam stojte. Toto som ako nejak rýchlo som ich vyšafil obi dvoch. Až to bolo divné. Tu není to nejaký tajný dokument. Ja sa môžem posadiť? Nie, môžem zobrať. Preskúmať. Jasné, máme dokument. Aj tu bude niečo preskúmať? Nič. Preskúmať? Nič. Jasné, dobre, tak som minul guľku. Musíme zohnať nejaký kľúč od tej truhly. Zvonček dáme preč. Tak pootvárame všetko. Tak, šup, dáme hejt, otváraj. Ide moc. Tu máme nejaké ešte truhlu. No ja som si myslel, že tá hra bude na pár minút. Modrý kľúč. Tá hra bude fakt, že na pár minút, jeden level, ale tak... Už zahrajem niečo cez 20 minút. Zaujímavé. Každopádne, keby ste chceli sériu, aby sme túto hru... To nie je to. Aby sme túto hru dohrali, tak mohli by sme to dohrať nejakým tým štýlom, že... Čo tu je na zemi? Aj tu je hrách. Lebo Janošika dostali na hrachu, že? Tak keby ste chceli, tak môžeme túto hru dohrať štýlom, že vlastne čo jeden diel, to jeden hrad. Asi myslím, že potom asi budú aj nejaké možno dlhšie hrady. Aj toto sa dá rozsekať. Výborne. Ja idem dole otvoriť ten zámok, keďže mám zelený kľúč. Nechcem sa potom zbytočne zďaleka vrácať. Hopa, hopa, Janošik po stole. Peniaze, jasné. Ticho buď. Vlastne nie peniaze, to sú dukáty. Ale tak my už sme sa dostali v podstate dosť ďaleko. Toto je nová taktika. Au. Dobre, očividne ho nedám na jednu šupu stoličkou. Dobre, ešte ho treba vedieť aj trafiť tú stoličku. Tak, tam toho som zviazal. Panduráka, nezviazal som ho. Tak, zviazaný. Ja už tam vidím ten hrach. Mám pocit, že ono to pôjde nejak tak pošmiknúť na tom hrachu. Máš dostatok dukátov. Pre detinčanom, jasné, vraj sa. Vráť sa k dedinčanom a rozdej vyzbijané dukáty, každá drevenica vyžaduje, jasné. Dobre, v pohode. Dobre, tak ono to nešlo až tak. Tam si myslel jednoducho, ale išlo to, to je základ. Viem, to nemôžem zahasiť, nemôžem. Toto preskúmať, nič, nejde. Do postele si ľahnuť, poskakať, hop, hop, hop. Jasné, ďalšie peniaže. Ale čo nám ešte chýba? Vlastne nič, už len dať peniaze dedinčanom. Nemôžem rozbiť, nemôžem. Au. Dokumenty mám. Opustiť hrad. Dokumenty mám. Zbojníkov som vlastne uvoľnil. Môžem takto to preskočiť? Nemôžem. Toto je na tom, že teraz, kým sa dostanete na au naspäť. Hlavne, kade som prišiel tu niekde, že? No toto je dobré, no, že keď zviažete všetkých tých pandúrov, tak už vás vlastne po ceste naspäť by nemalo nič zdržať. Môžem si dať guľaš? Uhasiť, nemôžem si dať guľaš. Škoda. A teraz ma to vráti. A teraz ma to vráti až tam hore. Opa, heja.
Ja som vôbec nemínal nejaké tie energy drinky, tak ich pomíňam teraz po ceste späť. Neviem, či mi to potom ostáva na ďalšie kolo. Au. Neviem, prečo som tam neskočil dole. Pomoc, jasné. Ale v celku zaujímavá hra. No to nemyslíš vážne. Nemyslíš vážne toto. Už to idem tretíkrát teraz, no tretíkrát. Tak mne väčší problém budú robiť cesty späť, jak cesty tam, hej. Cez tých pandúrov a prekážky. To musím dávať pozor, kde je voda, ale... Au. Lebo ono to bočí tak nejak trošku divnejšie. Tak, tak, šup, poď. No teraz, kde som išiel? Počkej, tu sú dedinčania. Tak možno už tuto skončím, ne? Keď dám do peniaze. Aha, ja im dávam po 5 dukáty. Jasné, oni si všetko nakúpia a hneď šťastní sú, kvetinky majú na oknách. Paráda. Ďalší, daj. Tak, šup, ďakujem ti, Juro. No máš za čo? 30 eur som ti dal. 30 eur. V grošoch, či dukátoch. Môžeš ísť na automaty teraz. Tak a splnený level Stretch. Dostal som achievement, vy to tu nevidíte, Stretch Castle. Level prejdený, zhromaždené prostriedky, jasné, trikrát hlava. Ale to sú tí spojeníci, až jaká hlava. Pokračovať. Jasné, a máme tu vlastne všetky potrebné súroviny na tábor Orava. Ja by som chcel sílu útoku. Dáme si dvakrát sílu, uvidíme, čo to spraví. Získal si 2 body na vylepšenie, jasné. A teraz keď chcem ísť ďalej, tak to už je vlastne Oravský hrad. Dobre, ale tu sa rozlúčim s vami na dnes a určite mi dajete vedieť do komentáru, jak sa vám táto hra páči, ak sa vám páčilo video, či by ste chceli nejaké to pokračovanie. No a ja sa na vás budem tešiť pri ďalších hrách. Ďakujem za sledovanie, za lajky, komentáre, odbery, za všetku podporu. A teším sa na vás aj tu na s Jurom. Možno s Jurom, keď nie, tak pri inej hre. Zatiaľ sa majte a čaute.